Je 15.12.2020, konečne som ťa stretol, Mirko, po dlhej dobe. Chcel by som sa ťa len, Mirko, spýtať, keď proste polícia Kysucké Nové Mesto v minulosti ťa nahovárala, aby si krivo proti mne svedčil, ja viem, že ťa do toho nutili, ja viem proste, že to robili pod nátlakom, lebo boli voči mne proste zaujatí. Títo policajti sa proste chovali protiprávne, nezákonne a donútili ťa, ale chvála Bohu, že si sa potom priznal tomu policajtovi, ktorý ťa prišiel opätovne vypočuť a priznal si sa proste, že si to všetko na mňa vymyslel a potom padlo aj to obvinenie, kde ma trestne stíhali a kde prokurátor tvrdil, že je veľa na mňa dôkazov a nakoniec, keď mi to zastavoval, to trestné stíhanie, tak tvrdil, že len vychádzali z jednej výpovedi svedka, a to teba. A samozrejme proste na tebe si to vážim, že si sa k tomu priznal a že si povedal, že samozrejme proste si to vymyslel, ale na základe toho, že oni ťa donútili. Ale ide tu o tú vec, vieš prečo ťa vtedy nestíhali, prečo ťa teda nepotrestali táto krivú výpoveď, lebo sa báli, že pôjdeš proti ním, preto to nehali premlčať. Tak sa ťa chcem spýtať, že v skutočnosti ako to bolo? No tak ako hovoríš? Že teda ťa donútili klamať. Áno, presne tak. No tak vidíš to, tak to si veľmi vážim na tebe proste, že si proste vtedy povedal pravdu a ja som ti to nestihol aj povedať. Oni to preto, ako som povedal v tomto videu, nehali premlčať to protiprávne konanie krivej výpovede na základe toho, lebo keby ťa začali teda trestať za tú krivú výpoveď, tak samozrejme potom by ešte viacej sa ti otvorili ústa. Tak ti veľmi pekne ďakujem. Dneska je 15.12.2020. No, dobre. Čau.